Tak, a ešte jedna vec by stála za zmienku. Favikonky. To sú tieto malé ikonky, ktoré sa zobrazujú v tabe vedľa názvu vašej stránky, hej? A ono zvyklo to byť tak, že stačilo vytvoriť jeden favicon.ico súbor a bolo to vybavené, ale dnes je to troška komplikovanejšie, ale našťastie existujú nástroje ako napríklad tento favicon.matic, kde my môžeme, že chceme vytvoriť iba obyčajnú favikonku a takú, že naozaj obyčajnú plus retinovú, prípadne sa môžeme prekliknúť na every damn size, čo znamená, že keď máte iPhone, tak vy si môžete spraviť odkaz na stránku, takže normálne budete mať na tom home screene, alebo ako sa to volá. A to sa robí cez tzv. Apple Touch Icons. My si môžeme vybrať, že ktoré z týchto veľkostí chceme podporovať, lebo evidentne strašne veľa telefónov používa rôzne veľkosti. A ono to funguje aj na Androidy a Metro aplikácie a tak ďalej. Čiže ja si dám napríklad toto Lazy, vyznačia sa mi niektoré veľkosti, aby som si mohol spraviť napríklad, to by som si mohol vyplniť, že gule.sk, to je iba niečo pre Metro, čiže pre tie Windows Phony. Púp, ňo. A teraz mi to tu napíše, že hej, uploadni svoj obrázok, z ktorého spravíme ikonku. Ja tu mám vytvorený takýto obrázok. Je presne v tej veľkosti 152x152 pixelov, hej, takže ja si ho vložím. Pú, ono sa mi to spracuje, príde mi to nejaký ako zipko, mi príde výsledok. Tu je HTML kód, ktorý by som si mohol skopčiť a vložiť do stránky, ale v skutočnosti naozaj nepotrebujeme všetky tieto veci vložiť. Keď sa pozrieme do toho, čo sa mi rozbalilo, tak sú to tieto obrázky. Sú to Apple Touch Icons v týchto veľkostiach a sú to favicony v týchto veľkostiach 16x32. Tento je pre Microsoft. V skutočnosti, čo nám stačí, je zobrať tento favicon.ico, čo je súbor, ktorý teraz má do seba zapracované dve veľkosti. Jednu 16x16 pixelov, to je pre obyčajné displeje, a druhú 32x32 pixelov, to je pre retiny. A ja si ho môžem jednoducho skopčiť a vložím si ho do rootu našej stránky, čo je ten istý adresár, v ktorom sa nachádza index HTML. A teraz by sa mal zobraziť priamo na mojej stránke, čo sa nestane, pretože ja to zobrazujem z disku v prehliadači a otváram ten index HTML v prehliadači, ale keby som toto otvoril normálne na serveri, kebyže to uploadne na FTPčko, na skutočný internet, tak samotný fakt, že som nahral favicon.ico do tohto adresára, kde je index HTML, sa odrazí na tom, že sa mi to aplikuje na ikonku. Ak by sme si však chceli byť na istom, tak môžeme si skopčiť aj toto lingrel icon a nasmerovať ikonku presne tak, ako ju potrebujeme. Čo sa týchto ostatných týka, ja sa chcem zamerať teraz iba na Apple Touch Icon a znova opakujem, tieto ikonky, tieto Apple Touch Icon, prípadne táto MS Style, tie sa použijú vtedy, ak ja si napríklad na Windows Phone pripnem stránku do mojho Start menu, prípadne si uložím na homepage, alebo ako sa to volá pri iPhone. Toto je, odkiaľ sa tá ikonka dokáže použiť. Každopádne, tento zápis, čo tu vidíme, je už trošku taký starší. V skutočnosti, čo ja chcem spraviť, ja si iba zoberiem túto Apple Touch icon, ktorú mi to vytvorilo, nakopčím si ju rovnako do toho istého adresára, kde mám moju favikonku, a možno si to premenujem iba na Apple Touch icon. A teraz do mojho HTML kódu si vložím link, avšak namiesto stylesheet to bude Apple Touch icon, a sem si vložím tú moju Apple Touch icon a týmto pokriem všetky možné situácie, aby som tam mal tú ikonku. O Windows Phone sa teraz starať nebudeme, každopádne teraz keby toto uploadneme na server a pozriem sa na túto stránku cez iPhone, tak si ho môžem uložiť na jej odkaz na hlavnú stránku v iPhone a proste zobrazí sa mi tam Apple Touch ikonka, ktorá bude slúžiť ako iPhoneovská ikonka. Rovnako keď si to pozriem na server, tak sa objaví favicon. Na to, aby fungoval favicon, stačí ho nakopírovať do toho istého adresára, ako je index HTML. Ale treba si dať pozor na to, aby naozaj to bol ICO súbor. Často sa môže stať, že niekto spraví favicon.png, iba to prepíše na ICO a myslí si, že je to v pohode. Ale ICO súbor je ten, ktorý si dokáže použiť sám od seba. Dobre. To boli ikonky, na základe tohoto by sme dostali tieto pekné ikonky, čo sú tu, a myslím, že to je asi tak všetko, čo by sme si mohli chcieť zmáknuť v HTML-ku. Prípadne možno ešte túto stránku by som chcel dať do povedomia, aby ste si niečo prečítali o ďalších metatagoch. My sme si zo pár metatagov už ukázali, ale existujú ďalšie. Napríklad, aby som mohol spraviť, že metaname description, description a value, respektive content, by bol nejaký text. A v podstate tento text
je ten, ktorý sa zobrazí vo výsledkoch vyhľadávania v Google dosť často, hej? Prípadne, že meta, name, autor, a aby som si sa mohol dať, že content bude jablko. A existuje strašná kopa metatagov, niektoré sú užitočnejšie ako iné. Ja by som si prečítal túto stránku na sitepoint.com a jednoducho zistíte, čo všetko sa oplatí, čo všetko sa neoplatí. Čo sa týka toho descriptionu, keď si dám vyhľadávať napríklad Google, tak tento text, ktorý sa zobrazil pod samotným linkom, je často ten, ktorý sa nachádza v description. Ja si skúsim otvoriť túto stránku, nakúknúť do jej zdrojáku a teoreticky v meta description by som mal nájsť ten istý žvást, hej? Nemusí to byť vždy presne dokonale ten istý, lebo Google robí kadejaké divočiny s tým, že čo naozaj zobrazí, často to vytrhne z kontextu samotnej stránky, ale je to taký dobrý štandard, taký dobrý úvod zadať meta name description, aby sme mali aspoň niečo pod tým linkom. Dobre, to sú meta tagy, to sú favikonky a ja som jablko. Brm.